ste niekedy v minulosti navštívala plochu Drahožanovice? Áno, ešte s manželom sme spolu chodievali často, keď bola plocha drahá, ale teraz, keď som sama, tak už nie. A aspoň poznáte nejakých tých našich jazdcov slovenských? Zo Žarnovice, čo je? Bože, ako sa volá? Vaculík, aha, áno. A tých ostatných nepoznám. Neviem. A venujete sa nejakému športu momentálne vo vašom staršom veku? Šport mám, záhradka a toto. Napríklad dneska mi ide kosiť, budem hrávať, takže mám taký šport. To je môj šport. Práca. Takže máte rada aktívnu prácu, nenudíte sa doma? Nenudím. No. A pasívne sledujete nejaký šport cez televíziu, alebo... Áno, hokej, ten ma veľmi akože baví. Sem tam tenisy pozriem. Futbal, len tak. Akože, no. A za mladí ste niečo robili? Praktizovali ste nejaký šport? Áno, beh. Beh na dlhé trate? Aj na dlhé. Behávala som, to som v tom ako súťažila. Ale to ešte ako študentka. Viem, že vo vašom veku veľa žien má paličky alebo chodí na rýchlu chôdzu. Niečo takéto nepraktizujete? Nie. Chodíme do hory na hryby a na prechádzky do hvor, na kopanice, na vrchy a čo ja viem čo. Takže pešo sa prechádzame. To je všetko? A plávanie? Nie. No, plávať ako tak by som, ale žiaľ Bohu, rybníky, tam sú hady, na kopanicách sú hady, na Rychňave, boli sme tam, ale ja idem tak do vody, ale plávať neplávam. Neplávate. A rada sa opalujete, využívate? Áno, hej. No napríklad včera som bola v Nitre, tak tam som sa kúpala, ale v bazene. Tam, hej, tam. Ale takto na týchto verejných kúpaliskách nie. Cez víkend tu bola v Žarnovici plocha dráha. Navštívili ste? Bola kedy, teraz nie. Nedá sa mi časové. No. Kvôli manželke. A sledujete cez televízor aspoň nejaké športové podujatia, alebo? No, hlavne fotbal, hokej, plochu dráhu, samozrejme. No, Vaculíka. Jasne. Polskú ligu a tieto onie poháre. Takže viete, čo sa deje v oblasti športu tu na okolo? Boha, ja som písal kroniku o športe. Super, a teraz sa niečomu venujete? Nejakému aktívnemu, pasívnemu športu? 22 rokov som trénoval fotbal, túto mládež, od žiakov až po dorastencov. Boli sme Belgicku, Francúzsku, Luxembursku, takže fotbal to je na prvom mieste. A čítam veľa, čítam. A teraz chodíte na nejaké zápasy, alebo či radšej ten televízor doma pozerať? No, teraz momentálne televízor. A aktívne sa venujete nejakému športu, nejakej rýchlej chôdzi alebo bicyklu? Rýchla jazda? Chôdzu samozrejme, to je jedno. Ale voľa, kedy som behával, vyhral som beh smeny, beh mladé fronty. Voľa, kedy boli také súťaže. Vyhral som, boli 3 km, vyhral som ono okolo Slinský jazier. Skončil som na prvom mieste v krajskom kole. Mal som ísť do Prahy a nakoniec Praha padla. Tak som ostal 5. kraj som povedal. No. Sledujete alebo navštevujete štadión alebo plochu drahu? Keď som bol chlapec mladší, tak dosť tak vtedy. Teraz už ani nie, viac menej len tak z televízii, keď počujem, ako sa mu darí Vaculíkovi, ale inak veľmi už nie. Keď som bol mladší, tak ma to viac bavilo. A môžem sa spýtať, prečo vás to už teraz nebaví? Neviem, popri deťoch není čas na to, alebo nejaký viac menej. A sledujete aj niečo iné, okrem ploche, teda, ak už teda nenavštevujete ju? Automobilové preteky, tie ma viac bavia. Aj tie si tak rally a tak pozriem, to skôr. Po plochu dráhu. No veľká škoda, lebo toto máme naokolo a malinké deťom by sa myslím páčilo, nie? Či nie? Starší. A počuli ste... Starším ešte možno, hej, ale oni sú ešte malí na to, aby v tom bloku boli. No a v auguste tu máme totiž veľké preteky Grand Challenge, Grand Prix. Chystáte sa na to? Tak určite. Pozrieme. Aspoň so starším určite. So starým otcom pôjde určite. No ten sa viac tomu tak, že ho to drží. Tak uvidíme. Počas tohto víkendu sa tu v Žarnovici konalo plochodrážne stretnutie, vlastne boli tu preteky.
Boli ste na nich? Nie, nebola, nakoľko som bola teda na ten predĺžený víkend, takže som to teda nejako nestihla, ale to nie je moja srdcovka. Nie? A čo, aký šport vás zaujíma? Ja žiadny. Ani cez televízor niečo sledovať? Tak možno korčulovanie, ale to je všetko. Čiže vlastne ste za ten pasívny váš šport. Korčule, a ešte niečo máme? Myslím, že nie. A prechádzky, alebo rýchlo? Tak, ako len prechádzky s partnerom, so synom, ale nejak aktívne športovanie určite nie. Cez víkend tu bola na ploche Drahé, boli tu preteky majstrovstva Slovenska. Chcem sa vás pýtať, navštívili ste to podujatie? My to vždy pravidelne navštevujeme, necháme si to už, ale teraz prvýkrát mi manžel urobil radosť, venoval sa s dcérou a ja som mala doma relax. Určite boli na ploche Drahé. Čiže ste mala plochu Drahú doma a manžela ste vyhnala. Dobre, a takto chcem spýtať, sledujete to, vieme, a máte nejakého obľúbenca? No vidíš, jedine, že Lukáš Vaculík, nie? Martin Vaculík? Nie, Lukáš Vaculík, pardon. Dobre, a okrem plochy Drahy sa venujete alebo sledujete nejaký iný šport? No, pozriem si futbal, hokej, to je normálne pri manželovi, že to on sleduje, ale no také. Cera kedysi volejbal, hádzanú a také. Také bežné, ale nejaký športový typ nie som. A v minulosti ste nejaký šport? Nie. Šport nie, nejaký. A teraz sa niečomu venujete? Nejaké rýchlej chôdzi, bicyklu? Nie, nie ničomu. Rýchla chôdza doma, od hrnca k metle a tak. V auguste tu máme Grand Prix Challenge. Chystáte sa s rodinou? Áno, určite. Ak to vyjde aj počasím aj všetkým, tak určite.